Tak ja si myslím, že dnes diváci videli veľmi premerné stretnutie, hoci úvod prvého polčasu zo strany domácich bol aktívni, hrali dobre po stranách, hneď v úvode mali 100% šancu, my sme trošku hrali tak ustrachane, potom sme z toho tlaku sa nejak dostali, mali sme aj my nejaké, ale hlavne z polštandardných situácií náznaky šanci, a tak prišla prvá štandardka domácich, kvalitne rozohraté. Bohužiaľ, máme tam v obrane jedného cudzinca, nepochopil to, otvoril priestor, kvalitne ju tam domáci hráč trafil, takže by som povedal, zaslúžene sme prehrávali 1-0. Po tom druhom polčase vystredal som dvoch najskúsenejších hráčov, ktorí ma veľmi sklamali v dnešnom stretnutí. Prišli mladí, by som povedal, úční, lebo 18-19 roční chlapci tam nastúpili, možno zvýšenou aktivitou sme možno boli aktívnejší, ale na druhej strane domáci hrozili po našich hrubých, naivných chybách. Do šance dostali sme sa, nebola to naša šanca vypracovaná, ale hrubá chyba brankára, bohužiaľ skúsenejší hráč by to mal využiť, mladý, neskúsený hráč riešil to tak, ako to riešil. Nedali sme gól a ja si myslím, že za predvedený výkon sme si nezaslúžili tu bodovať. No, v prvom rade sme radi, že sa nám podarilo zvíťaziť v tomto domácom zápase, ktorý nasledoval po tom týždni, kde bol v strede týždňa ten pohár. Takže náročný týždeň z hľadiska fyzického, ale sme veľmi radi, že naozaj sme vyhrali. Takže Lokomotíva sa predstavila ako naozaj celkom slušné mužstvo, ktoré chcelo hrať futbal. Prvý polčas, ako povedal kolega, mali sme tam nejaké náznaky, dali sme gól, tak viedli sme zaslúžené. Druhý polčas super zjednodušil hru, prechod, snažil sa loptami na vysunutého hrotového útočníka vytvoriť tlak. Nastalo tam viacero štandardných situácií, po ktorých hrozili superoví hráči, ktorí boli aj výškovo v prevahe ako my. Mali výškovú prevahu nad nami, ale snažili sme sa to eliminovať dôrazom, bojovnosťou. Podarilo sa nám to, ako hovoril kolega, tá šanca, ktorú si vypracovali, bola naozaj 100%. Keby ju využili, tak neviem, či by sa nám podarilo ešte v druhom polčase streliť gól, pretože únava sa začínala potom na mojich hráčoch prejavovať už. Ale chvála Bohu, že sme to vyriešili aj k našej spokojnosti. Sme tento zápas dotiahli do víťazného konca. Sme nesmierne radi a dúfam, že to bude povzbudenie do ďalších zápasov.